Moldava nad Bodvou sa v poslednom čase ráznejšie zahrízla do efektívnejšieho zberu odpadu. Potvrdili to dáta z minulého roka, ktoré dokazujú, že si obyvatelia mesta triedenie odpadu vzali k srdcu. Chcem pochváliť všetkých, ktorí separujú, požiadať, poprosiť všetkých, ktorí ešte neseparujú a majú možnosť separovať, aby sa zapojili do separácie, do triedenia odpadu. Nejaké výsledky nám už prišli, keďže január a február každý rok sú mesiacmi štatistiky, tak sme vyhodnotili, ako sme vlastne separovali, ako všetci občania separovali, triedili odpad. Pozrime sa teda na konkrétne čísla pri jednotlivých materiáloch, ktoré ukazujú konkrétne zlepšenia. Pri zbere papiera a lepenky sme sa polepšili. Napríklad v 2021 bolo vyzbieraných 83 tón, drobné hovoriť nebudem, a v roku 2022 bolo vyzbieraných 101 tón, takže sa to zlepšilo. A okrem toho samozrejme je tam ešte zber, ktorý ide na zberný dvor, ktorý sa zbiera od kontajnerov. V skle sme sa tiež zlepšili, v 2021 roku 55 tón a v 2022 roku 69 tón. Čo je veľmi dobre podľa mňa. Môže to byť ešte lepšie samozrejme. Tie maličké položky vám prezentovať nebudem, ale čo je ešte zaujímavé, plasty. V plastoch som očakával pokles, pretože situácia je taká, aká je, že sa zbierajú petfľaše a plechovky, kompozitné materiály, ktoré vlastne sú za finančnú odmenu alebo proste úhradu. Keď si kúpite v obchode, vrátite, tak samozrejme dostanete naspäť tých 15 centov za každú petfľašu alebo plechovku. Takže plasty asi vyzerajú tak, že v 2021 roku bolo vyzbieraných 54 tón a v 2022 roku tu mám v štatistike 45 tón. To je tých pokles od tých 9 tón presne v tých 5 fľašiach. Očakával som oveľa väčšie zníženie, ale zase musím pochváliť všetkých občanov, že sa naučili, že to, čo nakupujú v obchodoch, je balené buď v papieri, alebo v plastoch, alebo v kove. A toto ide všetko do separovaného odpadu. Dôležitou súčasťou triedeného odpadu je aj kov. Konkrétne železo a oceľ. Keď v roku 2021 sa vyzbierali občania Moldavy 1064 tón, toho roku je to 1578 tón. Otvorila sa nová zberňa a toto nám ešte tiež pomohlo k zvýšeniu percenta separácie. Jasné vysvetlenie má aj percentuálne navýšenie obyvateľov Moldavy v štatistikách súvisiacich s vlaňajškom. Do separácie ostatných odpadov, ktoré nie sú zbierané zberovou spoločnosťou COSIT, a teraz myslím mimo obalových materiálov, sa vlastne rátajú všetky položky zo všetkých zberní do Slovenska, kde odovzdávajú svoj odpad občania Moldavy s trvalým bydliskom v meste Moldava nad Bodvou. Takže doteraz to nebolo, posledné 2 roky sa toto ráta a preto je to percento aj také vyššie, pretože sa dozvedáme, že naši občania odovzdávajú v Košiciach, dokonca ešte viacej na východ, v okolitých obciach Košice a okolie, nielen v Moldavy odovzdávajú svoj odpad. Dobrou správou je, že sa znížil podiel zmesového komunálneho odpadu. Zmesový komunálny odpad, to čo sme chceli znížiť, sa nám podarilo znížiť. V 2021 bolo pozbieraných a zhodnotených 2635 tón komunálneho odpadu, zmesového komunálneho odpadu. A v 2022 roku je 2535, takže približne o 100 tón. O 100 tón sme mali menej odpadov. Tento zber zmesového komunálneho odpadu
nám môže skresľovať aj napríklad odpratávanie nelegálnych skládok v okolí mesta, aj v intraveláne mesta, v lokalitách, kde sú marginalizované skupiny obyvateľov, kde je viacej toho odpadu a menej separácie. Pozitívne sú aj čísla odpadu, ktorý má veľké rozmery a nezmestí sa do jednotlivých nádob. O čo presne ide? A ako je to s drobným stavebným odpadom? A môžeme to spojiť aj s celkovými štatistikami o celkovom zbere odpadu. Drobný stavebný odpad, ktorý je v meste spoplatnený, bol v 2021 119 tón a v roku 2022 147 tón necelých. Takže dokopy spolu teda sme vyzbierali aj so separáciou, aj so zmesovým odpadom v roku 2021 4523 tón a v roku 2022 4960 tón. V úroveň vytriedenia odpadov v obci bol v roku 2021 37,52% a v roku 2022 sme vďaka vám všetkým dosiahli percentuálne 45,17% úroveň vytriedenia komunálnych odpadov. Začiatkom tohto roka začalo mesto zbierať aj kuchynské oleje a masti, ako aj kuchynský bioodpad. Za január sme vyzbierali, ale to už kolegyňa hovorila o tom, vyzbierali nejakých 1,5 tony pri bytovkách, čo je ešte nie veľké množstvo, ale ľudia sa učia, ľudia si všímajú, že také niečo už existuje a verím tomu, že ešte z toho zmesového komunálneho odpadu sa vlastne dostane preč ten kuchynský odpad, ktorý je možné zúžitkovať v bioplynových staniciach. Ďalšou povedzme, že novinkou sú podzemné kontajnery, ktoré majú hneď niekoľko výhod. Podzemné kontajnery sú výhodné z toho, hlavne z toho hygienického hľadiska a je z hľadiska toho, že nemáme problém s objemom odpadov. Zmestí sa tam viacej pri zmesových komunálnych odpadoch v podzemných kontajneroch, aj pri separovanom odpade, pri papieri, aj plastoch sú 5 kubikové, 5 metrov kubických má objem. Tá nádrž, ktorá je pod zemou a pri skle je 3 kubiková nádrž. Takže je to dobre v tom, že je tam stále tá rezerva, aj keby sa niečo stalo, tak ten odpad sa tam stále zmestí. Je potrebné ale povedať to, že je potrebná každoročná údržba a potom samozrejme po tej údržbe sú vyčíslené potrebné opravy, ktoré idú osobitne a tie je nutné urobiť, aby nedošlo k nejakej havárii, že budeme opravať až vtedy, keď už to nebude fungovať. A prečo je vlastne separovanie dobré? Odpoveď je jednoduchá. Je to finančne menej zaťažujúce. Existuje legislatívny predpis, kde vlastne je odstupňovaný každých 10%. To znamená, že keď v minulom roku napríklad niektoré druhy v roku 2022, niektoré druhy aj 2021, niektoré druhy odpadov zmesových boli odvážané na skládku a osobitne sa platí za skládkovanie odpadov. 22% sme platili doteraz, 22% celkovej sumy sa dá ráta ako za skládkovanie odpadov, za uloženie na skládke. A keďže sme zvýšili separáciu, tak budeme platiť už od budúceho mesiaca vlastne budeme platiť 18% za uloženie na skládku odpadov. Aj tieto dáta počiarkujú trend, ktorý tvrdí, že triedenie je všeobecne prospešné a nejde len o spomenuté financie. Triediť sa oplatí, ja stále vyzývam všetkých Moldavčanov, aby triedili, pretože, ako som hovoril, nie je len, je to aj o finančných prostriedkoch, ale je to aj dobrý pocit človeka, že je tu poriadok. Že keď idem na obhliadku tých kontajnerov, tak vidím, že tie čierne kontajnery už nie sú preplnené a že sú naplňané aj tie kontajnery v tých iných veselých farbách.